Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu a ideme hrať, natáčať tutoriál, ako stiahnuť zadarmo Farming Simulator 25. Keď sa vám toto video bude ľúbiť, nezabudnite zanechať like a odber so zvonečkom. Nech vám tutoriál neujde nejaký. Prijete do Google na prehľadač, napíšete si AFS 25 Dovolant Free PC. Tuto máte takto, vy to vidíte, FS25 Dovolant Free PC. Prijete na túto stránku, na túto stránku prídete, dáte si Farming 25, kliknete, to sa vám dá sem. A prídete, to si nainštalujete a kliknete takto, to sa vám dá hneď sem. Ja to už mám stiahlé, nainštalované. A s týmto videom, keď vám toto pomohlo, nezabudnite zanechať like a odber so zvonečkom. A nezabudnite a komentár napísať, či vám toto video pomohlo. Keď a hej, dajte like. Čaute.